nového videa na kanále Adam Play. Dneska, ako môžete vidieť, som na mojom ostrovčeku, kde minulé video skončilo. Dúfam, že dnešné video bude trošku lepšie ako to minulé, pretože v dneskajšom videu by som chcel nájsť jungle drevo, lebo som sa rozhodol, že môj domček postavím z jungle dreva. No, čiže dneska by som chcel mať nejaký ostrov s jungle stromami a my sa môžeme ísť do toho rovno pustiť, ľudia. No, ľudia, ahojte, som naspäť a ja asi, ako to vidím, mám tu nejaké jungle saplingy? Mám ich tu 6, ale chcel by som si aj nejaké drevo naťažiť asi, lebo asi úplne sa mi nechce farmiť, no. Dobre, nasadneme do loďky my a ideme cestovať. No. Tak my sa, ľudia, dámy a páni, uvidíme, keď nájdem nejakú pevninu. Dobre? Tak zatiaľ ahoj. No, dámy a páni, ako môžete vidieť, som zase na svojej bejske. Lebo na tej mojej výprave mini, čo som bol, tak nič som tam nenašiel. Pol hodinu som prehľadával celý svet, nič som nenašiel. Tak som sa vrátil, no a z toho, čo máme, no musíme nejako skúsiť stavať ten dom, čiže ja tu idem takto pekne túto zasadiť tie stromčeky nejako, aby mali dosť miesta na rast. Musíme ich potenciál využiť maximálne, preto by som chcel, aby vyrastol ten veľký jungle strom a tuto trebárs 1 a dajme tomu, že ďalšie bude tu. Tak tu. Nechce ísť tam, chápete? Nie. No a z dreva, ktoré nemám ho úplne najviac, ale 18 logov zatiaľ musí stačiť, no. Zatiaľ to musí stačiť. Čiže dáme si to sem, pekne si to premeníme na tie jungle plánky a no, uvidíme čo ďalej. Ja by som teraz asi išiel postaviť taký pôdorys. Pôdorys je to, že ten dom obstávam akože zhruba takto nejako. Tak akože mám stack dreva, tak aspoň na jeden pôdorys by to mohlo vystačiť, nie? Dúfam. Mohlo by to, no, uvidíme. Inak veľmi vám ďakujem za to, že ste v minulom videu, čo som vydal o tej mape, veľmi ste ma podporili zliadnutiami. Veľmi vám za to ďakujem a pokiaľ ste ho ešte nevideli, tak určite si ho pozrite. Odkaz bude tu dole v popisku a no ja dúfam, že môžete hodiť like, prípadne koment. Ak sa vám bude video páčiť, tak môžete aj odber. Prečo nie? Veď ako ja rád by som mal viac odberov. Mimochodom, ďakujem vám veľmi pekne, už máme 36 odberateľov. To je úspech proste. To je veľa odberateľov. Samozrejme, že do konca roka, keď mi pomôžete, tak dokážeme dať tých 100 odberateľov. A ja verím, že sa nám to podarí, dámy a páni. Čiže ja dostávam tento pôdorys a asi by som išiel, no, a je to asi ide trošku naťažiť tohto tu, vypadlo mi to, ako sa to volá, akácia logov. Počkaj, ja tu mám ešte 8 toho dreva, to pohode, ešte 8 tu mám, dobre, tak dostávam to. No a ja by som chcel spraviť také tie kraje, také tie nie rohové tieto kocky, nie túto kocku, kripel, ale táto, čo je vedľa toho, táto, na ktorej je teraz ten blok, čo som teraz položil, tak takéto tie rohy by som chcel spraviť ja z týchto akaciálogov. Podľa mňa by to nemuselo byť škaredé. No, dámy a páni, tak ja to idem vyťažiť a my sa za chvíľku uvidíme.
No, dámy a páni, vítajte, som naspäť a ako môžete vidieť, mám zo sebou stack a 11 kaciologov a tie som vyťažil z mojich zostávajúcich sekeriek. Mám tu ale nejaké diery, čiže ja by som najskôr chcel asi trošku zastávať tie diery, lebo moc sa mi to tu nepáči. Vezmem sandstone a piesok a na spodok sandstone a aby to vyzeralo prirodzene, tak tam dáme aj ten, alebo asi nebudeme musieť, no nevyzerá to úplne rovnako, ale zase ani nie úplne škaredo však, no a no ja si sem dám toto a ideme to mi postaviť. Ja by som to chcel zhruba nejako tak, raz, 3, 4, 5 a dáme tak. Ono toto bude akože asi ohraničovať poschodie, hej, čiže no asi nejako takto by som to chcel zhruba. Viem, že tie zostávajúce akaciológy nám nevystačia, ale akože za pokus to stojí, nie? Veď hádam, to nemôže byť až také zlé, že vyťažím celý tento les len aby som si spravil jeden nádherný domček, nie? To vôbec není zlé. To vôbec není zlé, dámy a páni. Keby si, ale nehovorte to žiadnemu ekologovi, hej, lebo asi by vás roztrhil. No nevadí. Dobre, dostali sme sa konečne až sem. Dobre, to som zrovna nechcel. Čiže tak, hop, au. A takto nejako. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Takto nejako by sa mi to páčilo, no. No už nemusím mať zatiaľ zapatý shift, tak teraz dajme tomu, že odtiaľto, hop, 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 hop a ešte jeden blok a teraz by som išiel raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 blokov dozadu, že ale podľa mňa to ozaj nevyzerá zle. Ako, toto bude pravdepodobne vrchol mojho stavebného umenia, čiže asi tak, no. Teraz tuto postavíme jeden, raz, 2, 3, 4, 5, tak. No už je noc, tak sa idem radej vyspať, aby sa tu nespawnovali škaredé monstierka. No a no, ja ešte asi, dámy a páni, idem naťažiť trošku dreva, no. No, dámy a páni, ako môžete vidieť, vrátil som sa a mám pri sebe stack a 57 akaciológov. No, ako môžete vidieť za predo mnou, vôbec som nevyťažil domčeky, oni tam už boli, to je dekorácia. No, a my môžeme ísť dostávať tento objekt, no. Počkajte. Nie. 5 hours later. Idem to ja takto spraviť. Keď tu mám ešte prístup, keď som to ešte nezastával, tak no, tak. Bum, bum. Tuto už si nachystám pekne takto schodík. Raz, 2, 3, 4, 5. Toto je ešte o jedno vyššie, čiže tak. Tam sa asi nedostám, asi neprekliknem, čo? Asi nie, no. A ideme to tu pekne takto. Hop, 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 hop. A to si robíš Nevadí. Nevadí. No, opravil som to, dámy a páni, a
ešte by som asi... Počkať. No nie, sa mi zdalo, že teraz vyrastal ten stromček. Jungle. Tak ja tuto teraz idem spraviť takto. Hop. No asi na tom budem musieť vyliesť vody, že? Hop, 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 hop. Ešte jeden blok. A malo by to výjsť. Hovorím malo, lebo no tuto sa to zle odhaduje pre mňa. Pre mňa sa to tuto zle odhaduje, ale zase nič nie je nemožné. Berte to tak, že nič nie je nemožné. Tak, bum, bum. Ja som to zvládol. Dobre, hop. No, nie, ja som chcel skočiť do vody. Dobre, to ste nevideli. Idem sa rýchlo vybuvím. Nezabudil žiadne monstery. No a my ideme dokončiť túto poslednú stranu domu, ktorú treba postaviť takto. Tak. Bum, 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 bum. Vám poviem, že ale toto bude pekne dlhý stromek. No a posledná kocka. No a kostru prvého podlažia by som povedal, že máme asi hotovú. Počkaj, ja musím počkať, kým konečne vyrastie tento strom. A keďže nemám kosti, tak to nemám ako urýchliť. No, dámy a páni, musíme niečo vymyslieť, ale ja tu na okolí nevidím žiadny jungle biome a mám tu poslednú jungle kocku. Tam je oak drevo na tom šipreku. Dobre, tak ja sa pokúsim niečo vymysleť a zatiaľ ahoj. Čo? Počkaj. Pardon, pomýlil som sa. Niečo ma napadlo. Ešte neviem čo, ale na niečo som na chvíľku myslel a ja idem preto. Dobre, tak zatiaľ sa majte, dámy a páni. No, dámy a páni, ja vám veľmi ďakujem za to, že ste boli ochotní pozrieť si toto video až do konca. Vidíme sa pri ďalšom dieli Minecraft Hardcore a no, ako som hovoril, že idem preto, no tak napadlo ma iba, že tie stromčeky presadím, že tu nemajú veľa miesta, tak som ich presadil a vidíme sa v ďalšom dieli Minecraft Hardcore, kde toto dostávam. Zatiaľ ahoj ľudia, ahoj!